Já vás tu vítám u dalšího dielu z hry Happy Wheels a dneska opäť si zahráme pár levelov. No a aby to nebolo také stále stereotypné, tak nezačneme s play, ale dáme si browser levels, aby to bolo nejaké odlišné, takže omrkneme to tu, ako to tu vyzerá. Ja som tady ale to ešte ani raz neskúšal hrať tie levely, tak skúsime to postupne, alebo neviem, ako by sme to dali. Kľudne skúsime to takto, dáme si play now a ideme na to. No tak táto scéna hneď vyzerá dosť divne, to je jak keby... No nič. Teraz čo ako? Poď! To sa nám z toho ako dosť teraz, tak... Tam vyzerá, jak keby mu... Neviem čo robil, nechcem to komentovať radšej. Tak to mi vysvetlí, jak sa mám tady auto dostať teraz. Si tak akurát... hlavu rozbijem, pardon. To sú zase nejaké výmysly, to sa mi nelúbi. Takže to si vyhodíme, tak to sme začali hneď dobrým levelom. Úžas. Tak poď. Preboha! Aha. Tak to... Samé zbranie, ty kokos. Či sme mali ostať radšej pri tých klasických leveloch, pretože toto sa mi moc nelúbi. No a toto ja zase toto nepreskočím. Odraz sa od toho! Poď! No nič. To levely sú akési moc zákerné a nelúbi sa mi to. Takže prejdeme k starej klasike, radšej tu sú nejaké nové tri. Takže skúsime si tie. Tak poď. No vidíš, toto je hned iná. Ježišmaria. Tu robí ten smajlík. Welcome. Ježiš. Nie. Nechaj nás na pokoji, my teda to chceme len prejsť po smajlíčkoch. No jasné, tyvo. Nič nám není, sme v pohode, to je paráda. No aké divné tie levely dneska, alebo sa mi to len zdá, ježišmária. Ja nás chcel sundať. Nás to desi furt portuje. No jasné, už nemáme paprče, už sme úplne v ryti. Pozor na tú sekeru, ja som to videl. Aj zle. Zase desi portne, no ty kokos, tak toto je nejaký portovací level. Páprča nám uletela, ježišmária, no už sme úplne v ryti. Sme si okúpali hlavu teraz. No nič to. Banana Peel. Zaujímavé názvy. Zase na bicykli. Tu aká kára, ty kokos. Šlupka. Nič ak, boha, what? No, a už som si zabil synka, už je to predeli. Bez synka to nedáme asi, či? Nie aj s tvojou šlupku. No, vidíš to. Teraz neviem, čo sa stalo, ale to nevadí. Kde si nás to zase portlo? Dneska sa tu len teleportuje všade. Fuj, tak to bol humus. Pohodička. Vazy sme si nedolámali, môžeme ísť v pohode ďalej. No, tak tuto to bude boleť. V nejakom gete, alebo čo? To dáme v pohode. Brzdi! Poď. Teraz čo? Sa asi prevedeme výťahom hore. Kusy to tu vycúvame. No tak toto bude problém. Čakaj, tak to... Nie! Poď. Ja som profík. Ja som profík. No a teraz sa tu roz... Kašujeme! Ježišmária! Pohoda! Prešli sme síce o nohu, ale ideme ďalej a už ideme úplne desi. Ježišmária. Nejaký pračlovek. Nejaký pračlovek alebo nejaký úchyl, čo si tam niekoho uväznil asi. Čo mám spraviť? Tak ma teleportuj. Sem. Poď. Dobre. Som hral desi čo ma, že si teleportuje. Preboha, tu sú nejakí vidláci. Uhni! Ja idem bez jednej nohy. Chudák, jak šlape bez jednej nohy. Ja vôbec neviem, čo sa deje. Formátor desi teleportuje a som z toho zmetený. Ježiš, do doby kamenej nás to teleportovalo desi. Do Jurského parku. Detská fantázia asi nezná hraníc. Očividne, s týmito levelami. A teraz nás to teleportovalo na začiatku, tak na to ti ja už úplne serem.
Takže skúsime ten posledný nový level. Pak si vybereme nejaké random, pretože... No jasné. Zas prídem o Haxne. Teraz čo ako? Bral som si hard. A som stále vôbec neprečítal, ale to nevadí. 3, 2, 1, tu budú nejaké preteky. Franto! Tu ma neobehneš! Kripel. Ty si ale debil. Tak choď prvý aspoň. Budem vedieť, kde mám brzdiť, ale ja sa ťa nebojím. Ale do ryti, ja už som ryti. Som to prehral, som to projel. Ja mohol počkať. Ty vole, nie! Hopla, tento level sa mi páčil, tento si dám ešte raz. Nebojím sa žiadneho hardu. Nenechám sa predsa poraziť od počítača, to už by som bol úplný feťák. Ježiš, ja som na to zabudol. Moja chyba. Nevadí, jeden dál. Musím si na to dávať bacha, pretože som úplne na to zabudol, že tam mám trošku brzdiť. Ja nechám Frantovi náskok, nech sa tam on rozkašuje. Aha. Teraz ideme dole, jasné, ano. Tu bola nejaká bouda. Tu bola bouda s týmto. Aha, jak som to elegantne preskočil, kde ste to? To není fér! Bože môj, milimeter mi chýbal. Sakra. To dáme ale. Idem si stále veriť, že to dáme aj na hard. Teraz sme není žiadne lamy. Možno len polovičné. Ale ten level je celkom zaujímavý, taký... akčný. Ja mám rád akčné veci. V rámci normy. Do ryti, ja som na to zabudol, ale už nemáme ochranu žiadnu. Už môžeme ísť do ryti. Bože, ty to zase nevybehneš. Kristus, však on nám zdrhne už. Bože, moje mechaniky. Poď už, Franto, poď, poď. My ho dobehneme, jo, to kde si zabije isto. Preboha. To mám cúvať ešte. Si sa už úplne... Tam som asi nemal ísť. Salta na trampolíne a teraz čo ako. No a už sme úplne. Úplne veríti. Nevadí. Bol to pekný level, tento chválim určite. No a prepneme si tu ešte niekde na nejaký level, čo sme ešte nehrali, ale to musíme ísť hodne, ale hodne hole. Hodne hole. Hodne, hodne dole. Takže... vylosujeme si niečo. Happy Souls. Super Mario 64, no tak to musím skúsiť, aj keby čo bolo. Zase na bicykli, všetko dneska na bicykli alebo skákanie. Tu je Mario, uhni boha, však skoro som si rozbil hubu. Poď. Franto. Pozor. Ha. Načasované, vymerané. Pohoda. Teraz čo? Ježiš, hlavne si nerozbí čumák. Mne šipka, to mám asi ako cúvať, ešte to mám ešte nacúvať. To si robíš snad srandu. Ježiš, a už máme synko prišiel o prdel. No a už sme ho stratili úplne, to sme ale teda otcovia. Uhni! Si tam spadne kľudne, ježiš chudák, prepač. To už bolo moc ale. No ja to chcem prejsť, to už neprejdeme ale. Sakra, dáme si reštart. A skúsime to ešte raz. Poď, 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 poď. Uhni Mario, či čo si zadebila. Hlavne bacha, hlavne bacha, hoši. V klidku, v klidku. Ježiš Mária. Synku, to ukaruješ ešte. To už, ježiš Mária, ešte aj ten dostal. Rekristové rány. Tak to muselo riadne boleť. No skúsime ešte nejaký level. Niečo, čo ma zaujíma názvom, dáme si ako posledný level nejaký. Rap battle, no.
To je čosi pre mňa, ty vole. To všetko vlastne. I save you Indy, tak poď. Posledný level, no jasno. To nebolo dúfam všetko asi. Či? Si áno. No to ešte môžeme hrať aj bez hlavu. Bez hlavy. Nevadí. Teraz ako čo, boha? Čo tu mám ja bez hlavy robiť? Saltá akurát. Boha. Však to bolo rýchle, tak dáme ešte jeden. Ale aký? Dáme si... Mega Slam Dunk Arena. Tak poď. Zase bicykel. Kristova noha. Tam bol cieľ. To sme asi nedali dobre. Ježišmára, ježiš. Jeho vista. To bol riadny Superman, si tam na zemi míny, alebo čo? Sme dali riadného Supermana, ale. Tak ešte jeden. Ešte máme čas, chvíľu. To mohlo byť čosi iné ako bicykel. Teraz čo ako? Toto je. Ešte nejaký movie nám tu dali. To si mám ešte aj prečítať aj preložiť, no tak to určite. To výška je. To výškar, lebo ja na toto mám čas. Ešte budem aj čítať. No jasné. To už je lepšie. Hua! To nás nemôže zabiť, alebo som taký dobrý. Ninja, turtlesky. Ježko, určite to ešte mi povedz, ako mám cez týchto oných úchylákov prejsť, no len si poslúš. Len ma rozmrv. Poď. Čo je brňa? Ty si riadny úchyl. Som si myslel, že som bol taký dobrý, že ma to ani raz netrafilo. No jasné, už keď... Uhni boha, však nevidíš, že ja idem. Ha! No, keby nám to aspoň neušlo. Tak by sme to možno dali, sakra. No nevadí. Takže to by bylo asi tak pre dnešok všetko opäť z Happy Wheels, tak ak sa vám videko páčilo, chcete podporiť ešte ďalšie diely, tak určite nezabudnite dať like, nejaký komentár a ja sa teším teda na vás v ďalšieho dielu. Tak zatiaľ adios.